Svätý Cyril a Metod, taký vzácny celému slovanskému svetu, dodnes inšpirujú národy a jednotlivcov, nie ako sochy, ale ako apoštoli pravého Boha. Michal Hospodár je grécko-katolícky kňaz, publicista a vysokoškolský pedagóg. Je duchovným žiakom svätých slovanských vierozvescov. Na čele spolku svätých Cyrila a Metoda stál vyše 2 desaťročí. Michal Hospodár, rozsievač slova. Každý kňaz vychováva človeka. Najprv je tá ľudská platforma a potom tá náboženská. No a my navyše vychovávame tých, ktorí budú v praxi vychovávať ďalších veriacich. Takže zodpovednosť fakulty, a teda aj moja, je práve v tom, aby sme tým mladým ľuďom, ktorí končia teologické štúdia tu na fakulte, odovzdali aj ľudskosť, aj vedomosť, ale aj vlastne také prepojenie tej teórie a praxe. To je môj zámer ako pastorálny teológ, odovzdávať tú normalitu života a normalitu prístupu k človekovi, bez ktorej ani Božie zjavenie a Božie pravdy nemajú istotu uchytenia a prijatia moderného človeka. V čase môjho narodenia grécko-katolícka cirkev úradne nejestvovala. Preto ma moji rodičia zaniesli na krst tu do rímsko-katolíckeho chrámu Navštívenia Panny Márie. Ale o 3 roky, v 68. už nastalo znovu povolenie činnosti grécko-katolíckej cirkvi a tak sme sa s radosťou vrátili do nášho vlastného chrámu. Dnes, keď mám 60 rokov, ďakujem Bohu za to, že som vyrastal práve v tejto atmosfére náboženskej viery, radosti, práce na poli, úcty k starším a mám z toho dnes bohatstvo duše, z ktorého môžem čerpať. Michal Hospodár sa narodil 7. mája 1965 v Trebišove. Kňazskú vysviacku prijal 19. júna 1988 v Prešove. Počas svojej služby pôsobil ako kaplan v Michalovciach, následne ako správca farnosti v Poprade a od roku 1993 do roku 2004 aj ako duchovný novej farnosti svätého Petra a Pavla na košickom sídlisku Terasa. Tu vďaka jeho iniciatíve vyrástol nádherný nový chrám. Pokiaľ sa tu budú slúžiť liturgie, bude v nich zaznievať aj prosba za dobrodincov a zakladateľov tohto svätého chrámu. Po páde totality sa začali stavať chrámy na Slovensku a my sme mali tú odvahu a tu aj milosť. Nastúpili sme do vlny stavby nových chrámov a keďže ja som bol menovaný tu za nového správcu novovzniknutej farnosti, tak jednou z mojich úloh bolo aj postarať sa o vhodný sakrálny príbytok. Začali sme stavať nový chrám, druhý po dnešnej katedrále na Mojzesovej v rámci mesta Košice. Boh žehnal toto úsilie. Bolo to neopakovateľné nadšenie ľudí, ktorí veľmi chceli a túžili, aby sme mali dôstojný príbytok pre naše náboženské potreby vlastné východnému gréckemu obradu. Ozdobou chrámu sú nádherné ikony. Vytvoril ich doktor Edmund Bachmann, emigrant zo Slovenska, ktorý našiel svoj nový domov v Nemecku. Za každou ikonou otec Michal precestoval niekoľko tisíc kilometrov, ale tá námaha, veď posúďte sami, stála za to. Máme v živej pamäti to, ak s akým nadšením tu ľudia pracovali a pomáhali a modlili sa a tešili sa každému vzrastu tohto chrámu. Základný kameň tohto chrámu posvetil svätý pápež Ján Pavol II. Presne ten pápež, ktorý svätých Cyrila a Metoda povýšil na spolupatrónov Európy. Je to vlastne spojené aj s osobou svätých solúnskych bratov, Konštantína, Cyrila a Metoda. Aj vďaka tomu, že naša
vtedy ešte terajšia eparchia, teda vtedy exarchát, bol zasvetený a je zasvetený týmto solúnskym bratom. No a otec Michal tú misiu Cyrila a Metoda vlastne zobral na seba a ju dáva nielen do našej eparchie, ale aj do metropolitnej cirkvi a myslím, že spolupracuje vlastne celoslovensky pri šírení odkazu svätých solúnskych bratov. Východná cirkev sa prejavuje predovšetkým v liturgii. A preto, ak hovoríme, že sme dedičia cyrilometodskej tradície vo viere i v obrade, tak potrebujeme predovšetkým poznať tajomstvá, ktoré Kristus zanechal svojej cirkvi, a na prvom mieste eucharistické tajomstvo. Človek je vďačný pri svojej publicistickej práci, ak stretne človeka, ktorý má čo povedať a je ochotný hovoriť a hovorí k veci. No a ja som dostal takýto dar vlastne prostredníctvom otca Michala Hospodára, ktorého pred rokmi ma s ním zoznámil pán Michal Zúrianin, čo bol šéf rozhlasu, a hovorí, že počuj, že na východe máme taký klenot, že to je šéf cyrilometodského spolku, že ozvi sa mu, zavolaj. A bolo to také, že veľmi také, že najprv také online stretnutie a potom už aj také osobné, a že otec Michal nás uviedol do tej krásy nejak východu Slovenska, ale aj do krásy východnej liturgie. Napríklad vďaka nemu som mal možnosť ako novinár sa dostať do redemptoristického kláštora v Michalovciach a na vlastné oči vidieť rúcho Metoda Dominika Trčku blahoslaveného, dostať sa do Ríma, vidieť, kde študovali naši velikáni, napríklad Ivan Mastiliak. No krásne veci. No a keď ide sviatok napríklad svätých Cyrila a Metoda, tak máme na výber pár takých, že erudovaných ľudí, ktorých môžeme osloviť, nejakého historika, alebo potom pána biskupa Judáka, arcibiskupa Cyrila Vasila, alebo otca Michala Hospodára. Povstali sme na kresťanskej tradícii prekladu Evanjelia svätého Jána a ostatných evanjelií, na kultúrnej básni Proglas, ktorá vlastne predišla preklad Evanjelia a hovorí nám, že bez kníh sú nahé všetky národy, a preto máme mať radosť z toho, že sme v 9. storočí prišli k takémuto prameňu a bohatstvu náboženskej viery, odetej do šatu kultúrnej tradície slova, písma, obrazu a spevu. Takže otec Michal Hospodár, dlhoročný riaditeľ spolku svätého Cyrila Metoda. Keď povieme Cyrila Metod, tak hneď nám prichádza na preklad písma. Na počiatku bolo slovo. A v istom zmysle môžeme povedať, že otec Michal je tiež takýmto mužom slova. Nielen preto, že si ctí tých, ktorí k nám priniesli slovo, ale že má aj lásku k slovu. Má lásku k Božiemu slovu, ale má lásku aj k ľudskému slovu. Vie ho formulovať, dokonca by som niekedy povedal, tak sa s ním vie aj priam maznať. Či už vtedy, keď recituje, alebo keď píše svoje básne, ale aj vedel narábať so slovom, keď bol hovorcom biskupského úradu, kde naozaj pri takejto úlohe vieme, že zaváži každé slovo. Dáva dôraz na slovo pri vyučovaní, pretože je profesorom pastorálnej teológie, kde súčasťou toho je aj práca so slovom. Niekto by povedal, že my kňazi sa živíme slovom a teda musíme sa ním živiť aj v tom duchovnom zmysle slova, teda byť nasýtený Božím slovom, aby sme potom mohli byť jeho interpretmi v tomto svete. A toto verím, že sa otcovi Michalovi darí, odkedy ho poznám, teda od tých našich spoločných študentských čias až doteraz do spoločných stretaní sa tu na biskupskom úrade či pri rôznych aktivitách spolku Cyrila Metoda na teologickej fakulte alebo pri iných príležitostiach. V roku 1983 nastúpil Michal Hospodár na Cyrilometodskú bohosloveckú fakultu v Bratislave a do kňazského seminára za Prešovskú eparchiu. Aj keď to boli roky totality, mladí bohoslovci dokázali kráčať za svojím snom. Dnes budovu seminára čaká rekonštrukcia. Teraz sa nachádzame v budove bývalého kňazského seminára, kde sme prežili ako grécko-katolícki bohoslovci tu v tomto krídle
5 krásnych rokov. Chodievali sme na druhú stranu na fakultu, tam sme študovali a tu sme prežívali spoločenstvo, modlili sa, chystali sa na skúšky a formovali svoje vnútro, aby z nás boli raz dobrí kňazi. Biskup Hýrka nám s radosťou oznámil, že v roku 1986 alebo 2 sa mu podarilo presadiť 6 bohoslovcov, ktorí nastúpili ako grécko-katolícki bohoslovci do seminára, čo bolo v tej dobe nesmierne veľkým počtom, pretože dovtedy prijímali maximálne 1-2 bohoslovcov. Keď v nedeľu doktor Ujheli, ktorý bol profesorom na Bratislavskom seminári pre grécko-katolíckych kňazov a samozrejme pre aj rimokatolíckych bohoslovcov, ktorým prednášal cirkevné právo, predstavil môjmu otcovi Michala Hospodára, jedného z týchto prijatých seminaristov. Nikto netušil, a môj otec najmenej, že mu doktor Ujheli predstavil budúceho predsedu Spolku svätého Cyrila a Metoda, ktorý môj otec zakladal. Tých schodov tu bolo viac, ale boli sme mladí, takže to sme hravo zvládali. A tu boli jednotlivé ubikácie. Tu sa vychovali aj biskup Rusnák, arcibiskup Vasil v týchto priestoroch. Bolo nás tu asi 16 až 20 za našich čias, takže boli to izby preplnené chlapcami, životom, pulzujúcou radosťou z toho, že uprostred totalitného režimu máme priestory na to, aby sme išli za svojím povolaním a za svojím snom. Určite som býval aj v tejto izbe, to si dobre pamätám. Stojím pred dnešnou katedrálou povýšenia Svätého Kríža v Bratislave na ulici 29. augusta. Tu sme, pokiaľ ešte nebol tento chrám katedrálou, ale bol farským chrámom, tak tu sme prežívali ako bohoslovci 5 rokov náš liturgický život. Faru viedol otec Štefan Ujheli, bol tu aj otec Fedoroňko a my bohoslovci sme sa zúčastňovali všetkých obradov a bohoslúžieb, aby sme si nadobudli znalosti z východnej liturgie. Mišo, myslím, že on bol iniciátorom toho, že my sme sa niekoľko rokov grécko-katolíckí spolužiaci, 6 z jedného ročníka, stretávali spolu s rodinami. Že vďaka týmto stretnutiam sa poznajú naše manželky, naše deti. Veľmi to obohatilo náš taký aj kňazský, aj rodinný život každého jedného z nás. Grécko-katolícka cirkev nemala na ružiach ustlané ani po tom, čo bola jej činnosť v roku 1968 po takmer 2 desaťročiach zákazu opätovne povolená. Odrážalo sa to aj v kňazskej formácii. Grécko-katolícky seminár neexistoval. Rímsko-katolícky i grécko-katolícky bohoslovci študovali spolu v Bratislave. Kto však nazerá na svet Božou optikou, dokáže lepšie porozumieť ľuďom, veciam i svetu. Aký to teda malo zmysel? Tie Božie zámery sú nevyspytateľné a niekedy im rozumieme až s odstupom času. Tak nebolo to úplne ideálne, pretože sme boli formovaní v latinskom obrade a v latinskej teológii a svoje obradové špeciality sme si museli dobrať sami. Na druhej strane to malo veľkú výhodu v tom, že sme sa navzájom poznali a že aj latinskí bohoslovci, keď prišli na tie fary a farnosti, tak vedeli, že kto sú grécko-katolíci, veď sme študovali jednu teológiu a poznali sme sa osobne, priateľsky, takže to malo svoj význam, že tie priateľstvá sa udržiavali ešte ďalšie 10 ročia a žili sme v takomto jednotnom duchu. Moji starí rodičia boli kňazský manželský pár a vlastne v rannom detstve som vyrastala na fare. A mňa veľmi motivovali a mala som v nich taký veľký vzor. A moja babička, keď bola mladá, tak pracovala s mládežou. Bola veľmi aktívna. Voľakedy to nebolo tak, že všetci už majú internety a všetko vedia. Bola vzdelaná, bola ščítaná a vedela byť takou mamou celej dediny.
A aj dedo bol veľmi statočný kňaz a trpel počas pravoslávie, keď zakázali našu cirkev. A aj bol vo väzení, lebo potajomky krstil. A potom to musel nechať, lebo si za to odpíkal. Takže vlastne mne sa toto povolanie a poslanie vlastne aj páčilo a bolo isté obdobie, kedy vlastne som tak zatúžila, že chcem aj ja takýmto životným štýlom žiť. No a Pán Boh videl asi túto moju túžbu a vlastne sa to aj uskutočnilo, že som sa vydala za bohoslovca, ktorý sa stal kňazom a vlastne zdieľame tento spoločný život už 37 rokov. Za mnou je Michalovský grécko-katolícky farský chrám, kde som ešte pred revolúciou v 88. nastúpil ako kaplán v spolupráci s otcom Emilom Zorbanom do farskej pastorácie práve tu v Michalovciach. Práve tu sa naplno rozvinula láska otca Michala k cyrilometodskému dedičstvu, keď sa začal angažovať v spolku svätých Cyrila a Metoda. Spolok pripravil niekoľko výstav liturgických kníh. Pri tejto príprave výstav sme vlastne aj zbierali knihy. Mnohé knihy sa našli po farnostiach v dobrom stave, ale niektoré sa našli i v takom biednom stave, kde si sa našiel na pôde, nie si tohto zlom stave. Mali sme možnosť zo strany VÚPky získať fondy, to bolo vyše 10 000 eur a my sme postupne cez odborníkov tieto takto knihy vlastne dali do poriadku, urobili väzbu, vyčistili vnútorné. Autor, ktorý to robí, reštaurátor, ich dal do takého stavu, že vydržia ďalších 50 rokov. Tých všetkých kníh, ktorý prešiel spolkom, bolo vyše 200, možno 250. Otec Michal ako mladý kňaz začiatkom 90. rokov vstúpil do toho obnoveného procesu celej tej našej obnovy grécko-katolíckej cirkvi po páde komunizmu ako mladý kňaz s veľkou energiou, s veľkou silou a vstúpil nielen do obnovy grécko-katolíckej cirkvi, ale predovšetkým spolku Cyrila a Metoda, ktorý sa tiež obnovil po skoro 40 rokov svojej neexistencie. On bol práve ten otec Michal, ktorý si pamätal generáciu zakladateľov spolku Cyrila a Metoda. Bol s nimi v bezprostrednom kontakte. On nasával tú energiu, tú identitu, tú kultúru, ktorý zakladatelia nášho spolku kde si vytvárali a odovzdávali. My, mladá generácia, bohužiaľ už tých našich otcov zakladateľov nepoznáme. Ale je tu otec Michal, od ktorého my, tá ďalšia generácia, môžeme čerpať, môžeme sa inšpirovať, môžeme byť tí, ako keď v prvých začiatkoch kresťanstva boli apoštoli, apoštolskí otcovia, ktorí pamätali apoštolov a ich učenie a ich dielo, ale potom prišla generácia, ktorá už nepoznala apoštolov, ich nestretla. Ale vďaka tomu, že bola tu určitá generácia, ktorá ten odkaz v určitom momente chytila, niesla ho ďalej, tak sa ten odkaz zachoval. Michal Hospodár vlastne vstúpil do Metodovej brázdy, ktorú vyhoral môj otec po svetom Cyrilovi a Metodovi po tých 1100 rokoch a prevzal celú túto prácu činorodu, kultúrnu, náboženskú, duchovnú. A musím povedať, že dobre sa zhostil tejto úlohy. Jednak to nebolo jednoduché. Znovu začať to, čo sa pred tými 80 rokmi pokúšali grécko-katolícki kňazi spolu s mojím otcom, doktorom Jánom Murínom, založiť tento spolok. Ale podarilo sa mu to. Dneska je tento spolok etablovaný na Slovensku. Pozná ho celá slovenská kultúrna a hlavne náboženská verejnosť. Hneď keď sme prišli do Michaloviec na kaplánku, tak mal tam ľudí okolo seba, ktorí vlastne boli zanietení. My sme sa brali ešte za socialistických čias a vlastne krátko na to padol socializmus. No a otvorili sa okná
do Korán všade, každej činnosti, a teda aj obnoveniu spolku svätého Cyrila a Metoda. No a teda bol veľmi aktívny. Tí ľudia okolo neho ho tak podnietili, aj videli v ňom nejaký potenciál, lebo tiež je aj ščítaný, aj proste má takú záľubu v tej cyrilometodskej aktivite, aj vôbec tej problematike. Takže vlastne začal pracovať týmto smerom a počase sa stal aj predsedom spolku svätého Cyrila a Metoda. Niekto by povedal, že žijeme v 3. tisícročí, riešime otázky umelej inteligencie, lietame do vesmíru a pritom sú situácie, okolnosti a prostredia, v ktorých sa pracuje v úvodzovkách tak trochu po starom. Kedysi národní buditelia čo robili? Vydávali kalendáre alebo šírili dobrú tlač nejakou podieľovou knihou. Je zaujímavé, že otec Michal patrí do tejto v úvodzovkách starej kategórie, pretože je dlhoročným pripravovateľom nášho grécko-katolíckeho kalendára, ktorý si teraz nazýva posledné roky v brázde Metodovej, pripravuje stále podielovú knihu spolku Cyrila Metoda. A v tomto rozmere by som ho tiež zaradil do takej série tých národných buditeľov, ktorí možno cez takéto drobné skutky pozornosti a kontinuity vnášali kultúru, vnášali ducha, vnášali lásku ku krásnu a istý aj zmysel pre poriadok, ako môže byť kalendár. Toto je tiež úloha, alebo aj ten výkon, ktorý si na otcovi Michalovi cením, pretože sa zaraďuje do dlhej kategórie alebo dlhej série tých ľudí, ktorí možno pracovali takto v úvodzovkách jednoducho, skryto, ale ktorí tiež vykopali svoju brázdu. Tak ako vnímame všetci svätých Cyrila a Metoda, že o čo im išlo, že im išlo o evangelizáciu ľudí, tak o toto ide presne aj otcovi Michalovi. Evangelizovať rôznymi spôsobmi. V ostatných rokoch do portfólia činnosti spolku svätého Cyrila a Metoda pribudla aj tvorba dokumentárnych filmov, na ktorých sa otec Michal Hospodár zúčastňuje ako tvorca námetov a scenárov, ale aj ako moderátor. Vďaka tomuto úsiliu sa širšia verejnosť bližšie oboznámila s grécko-katolíckym redemptoristom Jánom Mastiliakom, na ktorého procese blahorečenia sa aktuálne pracuje. Vznikol tiež film o grécko-katolíckom jezuitovi a intelektuálovi Michalovi Fedorovi a tiež snímka o Baziliánovi Polikarpovi Oleárovi, ktorého samotný blahoslavený biskup Gojdič nazval striebroustým kazateľom. Činnosť otca Michala presahuje hranice cirkvi. Jeho snahy oceňuje aj sekulárny svet. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach udelilo cenu mesta Košice docentovi doktorovi Michalovi Hospodárovi pri príležitosti životného jubilea 60 rokov za významný prínos v oblasti šírenia kresťanskej kultúry a cyrilometodskej tradície v slovenskom i európskom priestore a tiež za osobný, pastoračný a profesionálny podiel na šírení hodnôt kresťanského humanizmu. Prijali sme ocenenia, ktoré nám budú pripomínať, že naše pracovné aktivity sú silne spojené s mestom Košice, s úsilím o spoločné dobro všetkých jeho obyvateľov. V novozákonnom posolstve, ktoré určuje duchovný pohyb našich predkov od čias slovanských apoštolov svätých Cyrila a Metoda, zaznievajú pre náš každodenný život dve naliehavé výzvy. Ustavične sa radujte a pri všetkom vzdávajte vďaky. Vždy, aj keď vznikne nejaký pracovný problém, ktorý je potrebné riešiť, vždy nakoniec, aj vďaka jeho povahe, nájdeme nejaké riešenie. A vnímal som ho stále, aj keď bol ešte v pastorácii riadnej, ako veľmi horlivého kňaza. Konec koncov nielenže postavil chrám, ale vlastne rozbehol novú farnosť na sídlisku v Košiciach, ktorá doteraz pekne funguje, pôsobí. Teda to je jedna taká rovina, tá kňazská a ľudská. Jednoducho mám ho rád ako spolužiaka, ako kolegu
ako spolubrat spolubrata, ako priateľ priateľa, dovolím si povedať. Manželky grécko-katolických kňazov nesú tiež kríž, ktorý nesie každý kňaz v katolíckej cirkvi. Pomáhajú ho manželovi niesť, lebo prijali pozvanie do lásky. A požehnanie z lásky vždy ostáva. Byť manželkou kňaza je jedno veľké dobrodružstvo, Božie dobrodružstvo. Je to aj poslanie, je to také povolanie, lebo nikdy neviete, čo sa bude diať. Neexistuje plánovanie, vôbec neexistuje plánovanie. Neviete, kde vás dajú na faru. Neviete, či to bude mesto, či to bude dedina. Neviete, akú dobu tam budete. Neviete, aká mládež alebo ľudia tam budú. Všetko je to také do neista, je to také Božie dobrodružstvo. A súčasne v rámci bežného života nikdy neviete, kedy zazvoní telefón. Pri obede, pri nejakej práci potrebujú kňaza, potrebujú zaopatrovať, potrebujú k mŕtvemu ísť pochovať. Jednoducho stále je niečo, čo sa deje. Takže je to také naozaj nepredvídateľné a treba sa s tým vedieť stotožniť. Otec Michal Hospodár je kňazom, je otcom 3 synov, je manželom, bol hovorcom Košickej eparchie, vydáva knihy, píše básne, vyučuje mládež, oživuje našu národnú pamäť, točí filmy, postavil chrám, 24 rokov viedol spolok svätých Cyrila a Metoda a dnes je jeho podpredsedom. Od roku 1995 je zodpovedným redaktorom grécko-katolíckeho kalendára. Je členom redakčnej rady teologickej revue Duchovný pastier. Prispieva do časopisu Slovo, publikuje v odborných časopisoch doma i v zahraničí, spolupracuje s Rádiom Lumen, so Slovenským rozhlasom a televíziou či s portálom dokostola.sk. Je koordinátorom synodálneho procesu v Košickej eparchii. Aktívne sa zúčastňuje na medzinárodných vedeckých konferenciách, sám ich na pôde Grécko-katolíckej teologickej fakulty v Prešove organizuje. Je teológom, docentom, venuje sa logoterapii, spolu s manželkou sú členmi spoločenstva rodín Skala, kde od roku 2018 dáva duchovné obnovy manželkám kňazov. A toto všetko je iba zlomok z jeho bohatého života v službe cirkvi a Bohu. A teda verím, že ten, ktorý je autorom a darcom každého dobrého slova, nakoniec aj otcovi Michalovi sa prihovorí dobrým slovom, pretože my sa stále modlíme, aby sme vedeli dať dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde. Keď sa naň predstavíme, tak to je také naše vzájomné prianie, aby sme tam vedeli nájsť to správne slovo.